srdci Nízkych Tatier sa ukrýva poklad. Vysokohorská chata generála Milana Rastislava Štefánika s dušou a históriou, ktorá je otvorená celoročne. Postavená medzi rokmi 1924 až 1928, si Štefánička zachováva čaro najdlhšie prevádzkovanej vysokohorskej chaty v Nízkych Tatrách. Obklopená vrchmi ako Ďumbier, Chopok či Dereše, slúži Štefánička ako východiskový bod pre túry do srdca prírody a dobrodružstiev. Poskytujúc útočisko, stravu a nocľah, je Štefánička viac než len chata, je to domov v divočine. V blízkosti chaty sa nachádza aj unikátna jaskyňa mŕtvych netopierov, jediná vysokohorská jaskyňa, ktorá je sprístupnená verejnosti. Každé ročné obdobie prináša do Štefáničky svoje čaro, od zasnežených zím až po farebné letá plné zelene. Navštívte Štefáničku, kde sa stretávajú história, príroda a dobrodružstvo, a zažite svoj vlastný príbeh v srdci Nízkych Tatier.